V nedeľu 29. novembra sa v Múzeu Liptovskej dediny v Pribiline uskutočnil už tradičný ondrejský jarmok. Hej, kapusta, kapusta, zelená kapusta, hej, veruje izbička bez párok kapusta. Dnes na dnešnom jarmoku tu máme bohatý program, máme vlastne tradičnú domácu zabíjačku, popri tom vlastne tancuje detský folklórny súbor Ďumbier, dva vystúpenia má až a máme veľmi vysokú účasť predajcov, remeselníkov, okolo 40. Oproti iným rokom je to veľký nárast. Liptovské múzeum organizuje takéto podujatia v novembri práve kvôli tomu, aby počas celého roka bola dostatočná návštevnosť toho múzea. Tak preto sa chceme pritiahnuť tých návštevníkov aj vlastne v zime. Liptovské múzeum v roku 2010 plánuje uskutočniť až 26 takýchto programových podujatí v Múzeu Liptovskej dediny v Pribiline. Lenka Moravčíková, televízia Liptovský Hrádok.